Tak sme radi, že ste prišli. Dnes nás čaká trošku netradičná téma, čo sa knižnice týka, ale žiadna téma by nemala byť v knižnici nejaká novinka, mala by tu mať svoje miesto a dnes sa budeme rozprávať na tému lesy a klima. Erik Balaš, možno mnohí poznáte, je to ekológ, filmár, aktivista, porovom už aj politik. Mladý muž je Ivan Šustr, je z chránenej krajinnej oblasti Horná Orava. Metod Macek, šéf záchrannej stanice v Zázrivej.